make the ground shake. Tak dlhšie sme sa nepočuli, chcel by som sa teda tak troška pochváliť, že sa mi podarilo získať od mojho kamaráta také menšie schválenie, že môžem používať jeho hudbu v mojich videách, takže ak sa vám bude páčiť hudba, ktorá bude na pozadí, tak si môžete teda dole v popise nájsť, od koho to je. Poprosím vás samozrejme dať potom tomuto chlapcovi subscribe na jeho kanál. Verím, že teda má veľmi dobrú hudbu a čo sa týka nielen povedzme rapu, má tam trap a potom je tam nejaký house a tak. Čiže v podstate človek si môže vybrať. Budem sa snažiť teda a ja vyberať vždycky niečo iné a dávať to teda na pozadie a uvidíte teda, či sa vám to bude páčiť alebo nie. Verím, že teda áno. No, o čom bude vlastne dnešné video? Dnešné video je hlavne samozrejme o našom najbližšom update. Ide o to, že sa nám teda, ako vidíte, istá nový update, ktorý je dosť obsiahlý a práve preto možno toto video bude rozdelené na dve časti. Prvá časť by sa hlavne mala venovať tým štítom, ktoré boli také dosť zvláštne. Samozrejme každý má v tom bordel, nikto tomu poriadne nechápe a myslím si, že o pár dní a je jasné, zabudol som 10. 10. to má prísť, aby ste sa teda nepýtali zase, lebo veď všade samozrejme každý deň sa niekto pýtal, tak preto 10. No, takže tento štít máme teda dva. Máme si teda jeden štít, takže prvý štít môžete teda získať samozrejme po zničení vašej dediny. Už v podstate nezískate tento štít potom, ako vám zničia iba Town Hall. Musia vás zničiť minimálne na 30%. V takom prípade dostanete štít na 12 hodín, pokiaľ vás zničia na 60%, tak získate na 14 hodín, pokiaľ na 90, tak 16 hodín. V prípade, že ak by na vás zaútočil útočník a neminul by 1/3 svojho vojska, alebo teda kapacity svojho vojska, ráta sa tam aj King, aj Queena, nejaké teda hodnoty majú. Takže ak toto neminú, tak takisto nedostanete štít. Prečo to Supercell spravil? Supercell to spravil kvôli tomu, aby teda hráči nemali Town Hall vonku. Ako viete, tak vlastne Town Hall je tá najdôležitejšia budova vždycky v každej jednej strategickej hre a vlastne tým, že vy ju nechávate vonku a nechávate si ju zničiť, tak v podstate zmysel ako taký tej strategie to stráca. Tak práve preto Supercell spravil takúto zmenu. Myslím si, že tá zmena sa nebude páčiť hlavne tým nižším levelom, ktoré sa snažia pušovať pekne na trofeje, že mohli doteraz krásne získavať trofeje z tých, ktoré boli vonku. Ďalšou zmenou je, že keď to si stopneme, ďalšou zmenou je, že vlastne štít, ktorý získate, tak sa vám neminie hneď ako skliknete na, teda že chcete hľadať nejakého supera, ako to bolo doteraz, že super, ale chcete sa vám odráta z tohto štítu. Keď zaútočíte prvýkrát, tak 3 hodiny, keď druhýkrát 4 hodiny, keď tretíkrát 5 hodín, keď štvrtýkrát tak 6 hodín. Je to preto,
že vlastne vy ten štít si len znižíte, čo je super, si myslím, pre tých, čo práve budú pushovať tie trofeje, lebo ako náhle vás niekto silný napadne, nejaký Townhall 10 a vyvíjate Townhall 9, samozrejme, že vás rozbije na nejakých 60 a viac percent, tak získate krásnych 14 hodín štítu, povedzme si, a vy tým pádom môžete zautočiť v podstate 3x bez toho, aby ste o tento štít prišli. Čiže on keď vám zoberie povedzme 20 trofejí alebo 30, tak vy môžete dať krásne 3 útoky s tým, že si môžete tak nahrávať, ja neviem, 50 trofejí, čiže budete 20-30 trofejí v pluse v rámci toho jedného. Čiže niekto si povie, že je to dobre, je to zle, myslím si teda, aspoň podľa mňa, že to bude celkom fajn vylepšenie, hlavne pre tých, ktorí teda budú sa snažiť tlačiť tie trofeje. Možno, že Excel Supercell týmto je donútiť teda veľa hráčov, aby teda išli na trofeje, skúsili si to a tie lepšie levely, ktoré sú hore, samozrejme mali doteraz veľkú výhodu a tá výhoda v podstate môže teraz troška padnúť, uvidíme. Samozrejme, že to môže byť aj naopak, ale no povedzte mi, ako Townhall 9 alebo 8 dá desinu tak, aby mala štít na 16 hodín, no asi nie. Takže toto je si myslím celkom super. Čo sa týka tých jednotiek sme si povedali. Dobre, teraz by sme si mohli rozobrať ten druhý štít. Ten druhý štít je taký že osobný strážca. Tento štít vlastne získavate automaticky, sa vám spustí po tom, ako vám uplynie normálny štít. A je rozdelený podľa toho, v akej ste líge. Samozrejme, keď ste v Titan jednotke a vyššej, tak získavate 3 hodinky. A čím ste teda v nižšej líge, tak sa to znižuje postupne až na 15 minút. Čo je výhodou zase tohto štítu? Je to isté vlastne, že vidíte Village Guard, tu máte teda krásne znázornený. Môžete si tento štít dokonca kúpiť za nejakých pár gemov v obchodíku. Tým pádom, ak potrebujete aj na 2 hodiny štít, že niečo potrebujete vyriešiť, kúpite si ho, zapnete ho a v podstate nikto nás nemôže zaútočiť. Takisto výhoda je, že vy môžete útočiť, čo je super. Zmenil sa troška aj osobný oddych, ktorý bol vždycky doteraz po 6 hodinách, keď ste hrali v kuse non-stop, tak vás to samozrejme vyplo na nejakých 5 minút, tuším. Týchto 6 hodín skrátili na 3 hodiny a počkajte, sa zdá, že to upravili potom naspäť, neupravili, no nevadí. Tam tiež bol dosť zmetok ohľadom toho, lebo veľa ľudí sa to veľa ľudí na to nadávalo, takže neviem, ale myslím si, že to nás nehali na tie 3 hodiny bez štítu. A pokiaľ teda máte štít, tak tam je ten čas troška dlhší. Samozrejme, pokiaľ máte ten Village Guard na 2 hodiny, tak sa vám ten čas od 2 hodinky posunie, ale iba v prípade teda, že si to zakúpite. Čiže si tento čas môžete predĺžiť toho aktívneho non-stop hrania. Samozrejme je to robené pre tých magorov, čo sú non-stop za tým a musia teda nejak zarábať. Dobre, čo tu máme ďalej? Čakajte. Hovorím, ten štít je skôr taký. To si človek musí odskúšať. Tie zmeny budú všade popísané, budete im teda aj v popise, samozrejme už sme ich priniesli, takže len hovorím o také tie základné zmeny, ktoré teda nastávajú v tej hre. Ďalšia vec, čo sa teda strašne zmenila, je celý load systém tejto hry a samozrejme aj trofeje. Je to preto, že
Ako som spomínal, tie trofeje teda nezískava človek už, že zničí Town Hall a už má hneď jednu hviezdu. Tam sa to nemenilo, ale to, že v tej obrane teda nezískavate tú obranu. Ale čo sa týka lotovacieho systému a bonusov, ktoré ste doteraz dostávali, že vám stačilo zničiť povedzme ten Town Hall, ktorý bol vonku, a teda veľa hráčov bolo v Champion a vyššie, vyššej líge, len práve preto, že si občas teda nejaký ten Dante dali dole, dostali 120 000 bonus a v podstate nemuseli nič nejak extra lotiť. Tak práve teraz sa to zmenilo a vlastne lot budete dostávať podľa percent, ako zničíte toho súpera. Je to, počkajte si na to pozrieme, že 100% tých odmien dostanete, keď zničíte súpera na 70%. 80% získate, keď ho zničíte za 50 a viac percent. Samozrejme, že si myslím, že ešte super to bude behom tohto roku možno nejaké tieto veci upravovať. Veľa ľudí sa teda samozrejme sťažovalo a tak super to sa aj vyhovie tým, ktorí to aktívne hrajú a to sa počúva nás hráčov, takže uvidíme, možno ešte nejaké tie zmeny nastanú, možno k lepšiemu, možno k horšiemu, uvidíme. Zmenilo sa takisto hlavná budova. Už odteraz v podstate doteraz mala len nejakých 2000, 20 000 lot, 20 000 asi lot z goldu a z elixíru. No teraz sa troška upravila a vlastne rozdielil sa celkový ten lot, čo môže človek nakradnúť medzi Town Hall a vlastne tie 4 budovy. A tým pádom Town Hall sa stal v podstate pre goblinov to cieľ. S tým, že vlastne gobliny majú na Town Hall damage 1:2 sa mi dá. No dvojnásobný, tak aj som ho teda presný. Áno, dvojnásobný. Čiže v podstate ak budete odteraz hrať Clan Wars, tak je dosť možné, že tam už oveľa viac uvidíte goblinov, ako to bolo doteraz, čiže vôbec nikto nevyčítal goblina. A teraz sa dosť môže stať, že teda nejaký ten goblin sa tam objaví. Je to preto, že vlastne oveľa rýchlejšie ten goblin zlikviduje ten Town Hall ako akékoľvek iné jednotky. Takisto sa zmenili loty pre od Town Hallu 6 až po 10, sa troška zvýšili, čiže zase sa bude, možno sa bude troška ťažšie kradnúť, šetriť, kradnúť sa bude asi ľahšie, takže zase ten, kto hrá, tak tomu to bude vyhovať, ten, kto teda menej hrá, viac menej len bráni, kdy tam to, čo z horku ťažko nakradne, tak to bude mať troška ťažšie. Menili sa aj nejaké tieto pomery pri matchmakingu, sa to snažili zase samozrejme upraviť a takisto nastavili v podstate minimálne poháre, ktoré môže človek získať, už vlastne nenájdete také, že by ste mali nulu. Minimálne poháre idú od 1 až po 6. Slúším, že už v Titan League je 6 týchto pohárov nastavených. No. A čo tu ešte také máme? Niečo som zabudol. Ja jasne som nezabudol, tak vlastne odteraz sa nemôže stať, že by vám našlo jedinú slabšiu alebo teda silnejšiu o 2 levely. Takže hore dole. Samozrejme, pokiaľ teda nie ste v Champion League a vyššej, tam už to asi nerozhoduje, nakoľko už keď ste tam, tak už ste sa tam asi pre niečo dostali.
Je to preto, že teda samozrejme veľa hráčov sa sťažovalo, že desiny vyberajú šesky a podobne, takže od teraz bude už len osmička vyberať šesku a desina bude to osmičku. Čiže v podstate je to o tom, že Super Cell chcel nejakým spôsobom presunúť všetok lot, ktorý teda niektoré tieto dedinky držali v sebe a tým pádom lot v podstate môže sa zvýšiť, uvidíme čo to spraví. Myslím si, že to je na všetko, zajtra si dáme teda druhý diel, kde si rozoberieme ďalšie novinky, ktoré k nám prídu. A ja som ešte nezabudol, tak sa vlastne znížili ceny bomb a pasty na 75% a takisto aj keď si obnovujete Xbox, tak sa vám to znížilo 80%. A ešte taký jeden na záver drobný detail, že doteraz keď ste sa odpojili z hry, tak automaticky ste sa offline stali po jednej minúte. Teraz sa to zvýšilo na 5 minút, je to kvôli tomu, že keď vám náhodou niekto zavolá, tak aby ste si kľudne mohli zvýhnuť telefón, mohli normálne komunikovať s daným dotyčným, samozrejme nedlhšie ako 5 minút. A ako náhle sa teda stihnete povedzme do 4 minút vrátiť, tak máte krásne ešte stále, ako keby ste boli online. To je teda veľmi super. Pokiaľ teda budete mať nejaké otázky alebo niečo, kľudne píšte, ako som spomínal teda, pokiaľ sa vám páči hudba v pozadí, tak kľudne dajte teda like alebo subscribe na odkaz, ktorý bude dole. Ide o Neutral Beats, myslím si, že niektorí ľudia ho možno aj poznajú, niektorí nie, takže uvidíme. Dobre, takže ďakujem za sledovanie, samozrejme aj nemôžete dať nejaký ten subscribe, nech mi to tam troška pribúda a dúfam, že som troška pomohol, možno viac ako len keby ste to videli textovo. Verím tomu, že teda zajtra si dáme ten zvyšok a pozajtra, čo už bude teda toho 10. Tak asi ne 10. hneď, ale možno 11. 12. by sme si dali už teda reálne video s reálne s tým, čo sa deje v tej hre, aby sme si možno povedali niečo, že čo sa dá využiť, samozrejme čo zistím za tie prvé dni. Myslím si, že to je z mojej strany všetko. No a dúfam, že sa teda uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.